Hej bro, chceš vyhrať celý set do tier 2 Rainbow Pony a byť v najväčší frajer? Ak áno, tak sa zúčastni našej súťaže na Discorde MG Raz Survival v romke Giveaways, ktorú zorganizoval I Am Andrej's Life M. Počítaš výber jedného náhodného víťaza, ktorý bude mať celý setík. Súťaž potrvá do 17. apríla 21.00, tak makajte tam a skúste svoje šťastie. Podmienka je, že musíte byť podpísaní na náš YouTube a TikTok kanál. Vidíme sa tam, zvery, a good luck!